Čauko, ja ťa vítam pri ďalšom teste, v ktorom si otestujeme nový Hyundai Tucson s pohonom 4x4, s benzínovou 1.6 pod kapotou, s mild hybridným pohonom a automatickou prevodovkou. A ako môžeš vidieť, nachádzam sa na kopci pri Pichňách, kde som minulý rok testoval UAZ Patriot. No a presne taký istý úsek prešiel aj Hyundai Tucson, akurát teraz máme sucho, minulý rok bolo po daždi, mokro, po záplavách. Takže poďme sa pozrieť na Tucson, ako vyzerá, ako sa vnútri sedí, ako je spracovaný interiér, aké technológie ponúka. No a otestujeme aj štvorkolu, ja už som ho otestoval, ale pozrieme sa na to, ako funguje napríklad aj v porovnaní s UAZom Patriot. Ideme na to. Asi najdiskutovanejším dizajnovým prvkom na Hyundai Tucson sú anielské krídla, alebo teda po anglicky Angel Wings. Je to vlastne LED denné svietenie, ktoré je zakomponované do mriežky chladiča. Fakt teraz, keď je to vypnuté, skoro by som ani nepovedal, že je tu denné svietenie. Vyzerá to pekne, je to cez deň aj veľmi dobre vidieť, takže to svojím spôsobom aj zvyšuje bezpečnosť. Takže jeden veľký palec hore a musím povedať, že v porovnaní s predchádzajúcou generáciou došlo k brutálnej dizajnovej zmene a za to jeden veľký palec hore. Poďme sa pozrieť na full LED svetlomety, no a potom pod kapotu. Full LED svetlomety so statickým prisvecovaním zákrut sa nachádzajú tuto v tejto časti. A musím povedať, že svietia celkom dobre, taktiež aj do diaľky svietivosť je dobrá, tie svetlomety osvetľujú okolie vozovky, čiže nemôžem ich nejakým spôsobom kritizovať, to statické osvetľovanie zákrut je taktiež dobré, keď otočím volant, pekne to prisvieti a kvázi simuluje mi to natáčacie svetlomety, takže nemôžem tieto full LED svetlomety nejakým spôsobom kritizovať. No ale poďme sa pozrieť na dizajn zadnej časti. V zadnej časti sa nachádzajú taktiež LED zadné svetlomety, ktoré sú kvázi spojené takým pásikom. Na každej strane sú dva zárezy, bude to vidieť aj v záberoch, musím povedať, že to auto v noci je zozadu dobre vidieť, takže kvázi svojím spôsobom to tiež zvyšuje bezpečnosť a to kvôli tomu, ja si to na cestách všímam, že keď som unavenejší, tak pekne to auto vidím, takže aj zozadu je dobre osvetlené. Trošku kritizovaná vec je žiarovková smerovka tu, OK, dokážem to Hyundaiu odpustiť, nie je to až také strašné, aj keď to tu nemuselo byť. Elektricky otvárateľné veko batožinového priestoru, taktiež je tu aj podkopávanie, viem to otvoriť a zatvoriť podkopnutím. Objem 546 litrov, ten kufor je dobrý, je veľký, je tu dvojité dno, nalietala mi tam haveť. Taktiež sedadla v druhom rade viem krásne sklopiť, už odtiaľto páčkou, je tu rovná podlaha, čiže priestor je veľký, fakt zmestí sa sem. Celkom zaujímavé množstvo vecí, 12-voltová zásuvka, sú tu praktické háčiky, tu aj tam, aby som si vedel nejakým spôsobom nejakú sieťku upevniť, alebo niečo pridržať, niečo, čo budem voziť. Elektronicky zatvárateľné veko batožinového priestoru, ale poďme sa pozrieť do interiéru. Nachádzam sa v interiéri nového Tucsonu a musím na začiatok povedať, že ten interiér je veľmi kvalitne spracovaný a inžinieri, ktorí vyvíjali interiér, tak si dali veľmi na tom záležať. Musím vychváliť na začiatok plasty, ktoré sú príjemné, mekčené, všetko tu presne licuje, jak má, vyzerá to dobre, taktiež aj na boku, všetko je pevne spracované.
Takže jeden veľký palec hore nad použitými materiálmi v interiéri a nad celkovým spracovaním toho interiéru je tu pekne taká látka. Takže ešte raz chválim ten interiér so svojím spracovaním. Predo mnou sa nachádza štvoramenný volant, ktorý má príjemne hrubý veniec a celkovo ten volant je veľkosťou aj svojou hrúbkou príjemne spracovaný, akurát veľký. Nachádzajú sa tu tlačidla, ktoré sú jemne vystúpené. Všetko je pevne, dobre spracované z dobrých materiálov, takže zase palec hore. Za volantom sa nachádza Virtual Cockpit, ktorý sa nachádza vo všetkých verziách Tucsonu, čiže nenájdeme tu žiadne analogové budíky, je tu v podstate iba ako keby integrovaný vyše 10-palcový displej do palubnej dosky, ktorý je dobre graficky spracovaný, má dobré rozlíšenie, vidieť ho aj na priamom slnku. Akurát teraz, keď je vypnutý, umyselne to mám vypnuté, je tu prach, čiže treba to dosť často leštiť. Niekde si tu treba odložiť do Hyundaiu handričku. Zobrazuje Virtual Cockpit všetky dostupné informácie z navigácie, o jazde, blablabla, mení režimy alebo režimy zobrazenia podľa drive modu, čiže režimu jazdy. Na stredovej konzole sa nachádza ďalší 10-palcový, vyše 10-palcový displej, ktorý má dobré grafické spracovanie, celkovo ten infotainment je príjemný, nemôžem ho kritizovať. Ten prístrojový panel je jemne naklonený na vodiča, kde v spodnej časti sa nachádza ovládanie dvojzónovej automatickej klimatizácie. Je dotykové. Viete, že vždycky kritizujem dotykové ovládanie klimatizácie. Tu som si za pár dní na to zvykol, čiže dá sa to ovládať intuitívne. Ďalšia nevýhoda je to z klavírneho laku. Je to lesklé. Umyselne som to zase nezapol. Ako to vyzerá, bude vidieť na prestrihoch. Je to zašpinené, je to zaprašené. Treba to čistiť, bohužiaľ daň za krásu. Nižšie sa nachádza úložný priestor s bezdrôtovým nabíjaním na smartfón. Mám 6,5-palcový smartfón, bez problémov sa tam zmestí. 2x USB port, 12V zásuvka, super. Stredový tunel. Tu sa kvázi nachádza vo výbave Premium vyvýšený stredový tunel, kde mám tlačidla na ovládanie prevodovky, automatickej prevodovky, drive mode a sú tu tlačidla na vyhrievanie, odvetrávanie sedadiel, vyhrievania volantu, kamery, mimochodom 360 stupňová kamera, dobre spracovaná, vidieť aj v noci, veľmi dobrý pomocník na parkovanie. Taktiež tu mám odkladací priestor na dva poháre. Pokiaľ niekto si kúpi nižšiu výbavu ako Premium, tak sa tu nebude nachádzať takýto vyvýšený tunel, ale v podstate bude sa tu buď páka manuálnej prevodovky alebo automatickej, taká celkom pekne spracovaná. Mal som možnosť jazdiť aj s Femilkou s automatom, bolo to iné. OK, nie je to také intuitívne na tú ruku, ale nejakým spôsobom je to v pohode, aj keď tu nie je tento vyvýšený panel. Čo sa týka spracovania interiéru, aj vo výbave Family je ten interiér kvalitne spracovaný, aj keď nie sú tu kožené prvky, blablabla. V tejto verzii sa nachádzajú biele kožené sedadlá, ktoré sú vetrané, sú vyhrievané. Tá perforovaná koža, alebo teda to dierovanie, je vo vrchnej časti sedadla nádherne spracovaná, dostratená, kde je také hliníkové lemovanie. Je to krásne spracované, vyzerá to dobre. A celkovo ten interiér vyzerá prémiovo a kamoš sa bol pozrieť na toto auto, on je Mercedes pozitív a veľmi sa mu to páčilo. Taktiež sú tu elektricky ovládané predné sedadla šoférové s pamäťou, samozrejme za príplatok. Celkovo interiér super, liter a polku flášku si dám pekne do dverí. Takže nejakým spôsobom nemôžem kritizovať ten interiér. Obrovský skok voči predchádzajúcej generácii. No a ešte spomeniem, pri displeji sú to online služby Bluelink a Hyundai Live Services, čiže sú to online služby, ktoré mi poskytujú rôzne online informácie o zápchách, ale aj o nejakých reštauráciách, blablabla. No a ešte je tu príplatkový, alebo teda prémiovejší zvukový systém Karel, dúfam, že som to dobre vyslovil. No a ten hraje si myslím celkom v pohode, nejaké burbastery od Mercedesu to nemá, ale okej. Okay. Hra je to super. Čo sa týka nastupovania a vystupovania, absolútne bez problémov, dedo nastúpil. Celkovo ten posed je s veľkým rozhľadom, super, takže
tu nemôžem nič kritizovať. Ideme dozadu. Ako to vždy hovorím, sadol som si sám za seba, mám 176 cm a miesta tu mám viac než dosť pekne. Predná sedačka je hore posunutá, takže pichne pod ňu nohy. Nad hlavou viac ako 20 cm, nejakých 25 na nohy, taktiež okolo 20-25 cm. Čiže posed je tu výborný, musím aj pochváliť, že vzadu cestujúci sedia trošku vyššie ako tí prední, čiže aj ten rozhľad dopredu mám dobrý a pre mňa to zvyšuje takú tú pocitovú bezpečnosť, keď mám rozhľad aj dopredu, aj do bokov. Samozrejme výhľad na tú kvalitnú a krásnu palubnú dosku je na nezaplatenie. Ale poďme ďalej. Je tu ovládanie trojzónovej klimatizácie, kde vlastne vzadu si viem ovládať teplotu fúkania. Neviem si ovládať intenzitu, to bude musieť bohužiaľ šofér. Dvakrát USB port na nabitie nejakých zariadení, napríklad decka, keď potrebujú tablety alebo hocičo iné. Zmestí sa politrová fľaška do dverí a celkovo posed je super, je tu veľa miesta. Taktiež aj dvere skoro do 90 stupňového uhla, čiže tá manipulácia s detskou sedačkou alebo s nejakým nákladom alebo s niečím bude dobrá. Nastupovanie, vystupovanie je už dozadu o niečo horšie ako dopredu, a to kvôli tomu, že ten výrez je krátší, čiže ja to ukážem za chvíľu, musím zohnúť nohy, čiže niekto, kto má problémy so zohýbaním v kolenách, nôh, tak môže mať problémy, samozrejme odporúčam to u dealera skúsiť. Zadu sú sedadla vyhrievané, no ale ideme si ukázať nastupovanie, vidieť, že musím tie nohy fakt že zohnúť, ale celkovo už keď zohnem nohy, tak nad hlavou je to bez problémov, takže s tou hlavou pohode vie manipulovať a vystúpim. Môj dedo dozadu nenastúpil, ale celkovo to nastupovanie na dobrej úrovni, no treba trošku viac zohnúť nohy. Ako som na začiatku spomínal, pod kapotou Tucsonu sa nachádza preplňovaná benzínová 1.6, čiže 1.6 TGDI s výkonom 180 koní a krúťacím momentom 265 Nm. Motor je spojený so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou DCT, no a pohon 4x4, takémuto autu samozrejme patrí. Čo sa týka motoru, je spojený s mild hybridnou technológiou, takže to znamená, že k motoru je pripojený štarter generátor, ktorý by mal dopomáhať tým rozbehom. Za následok by to malo mať nižšiu spotrebu, k tomu sa dostaneme, nižšie emisie. Prax je taká, ľudia, že citeľne je tam plynulejší rozbeh, takže v režime eco a normál je tá jazda komfortnejšia, plynulejšia, fakt tie rozbehy sú nádherné. Čo sa týka nejakých predbiehacích úkonov a akcelerácie, myslím si, že do 100 km za hodinu je tá akcelerácia fakt, že až naddostatočná vzhľadom na výkon. Čo sa týka akcelerácie od 100 do 130 km za hodinu, taktiež super. No a do 180 km za hodinu je tá akcelerácia, si myslím, tiež OK. Takže keď je 160 v Nemecku, potrebuješ pridať, dupneš a celkom do 180 to ide. Potom už je to také nič moc, ale nikto nebude s tým jazdiť 200. Možno niekto. Čo sa týka spotreby, spotreba po Bratislave 10,5 litra, čo si myslím, že je fakt, že celkom dosť, nižšie som sa nedostal. Čo sa týka spotreby, keď jazdím na východe, čiže okreska, nejaké to humenné po meste, 9,3 litra. Priemerná spotreba Bratislava humenné bola 9,5 litra na 100 km, po 9,3 som sa nedostal. Čo si myslím, že je celkom dosť vysoká spotreba, ale to už musí uznať každý sám, keď si to auto bude kupovať. Myslím si, že motor je celkom dobrý, má dostatok výkonu, je kultivovaný vďaka mild hybridnej technológie, čiže vzhľadom na toto auto OK, akurát tá spotreba, to už keď tak vyrieši diesel alebo normálny hybrid. No ale poďme k jazde. Dostávame sa k jazde s novým Hyundai Tucson a ako prvé musím vychváliť adaptívne tlmiče ESC, ktoré veľmi dobre filtrujú nerovnosti, či už rôzne výtlky, priečné nerovnosti a dokonca aj retardery na spomalovanie. Taktiež aj jazda v teréne po takých tých polných cestách je príjemná s týmto prúžením.
a pripomína mi tá jazda s ESC-čkom jazdu so vzduchovým prúžením, fakt tá jazda je podlá. Keď prepnem do režimu šport, tak tie tlmiče citeľne stúhnú, ale aj napriek tomu tá jazda ešte stále je komfortná, samozrejme tuhšia, vozidlo má menšie náklony, ale stále si myslím, že ešte je jazda pohodlná. Čo sa týka komfortného režimu a tlmičov ESC, tak pri fakt, že vysokých rýchlostiach a ťahlých zákrutách, dajme tomu tých 170-180 km za hodinu, tam odporúčam vždy si tak do režimu šport, pretože to prúženie stúhne a jazda už je bezpečnejšia. Samozrejme pri takej rýchlosti nie je bezpečná, ale je bezpečnejšia s tým prúžením. V režime normál to prúženie je moc komfortné a už to kýmaca za autom, takže nie je to moc bezpečné. Pardon, klíma. Čo sa týka riadenia. Riadenie v režime eko a normál si myslím, že je akurátne preposilované. Riadenie je presné. Keď idem pomalou rýchlosťou, tak príjemne je preposilované, taktiež aj na parkovanie nemusím do toho riadenia vyvíjať silu. Na druhej strane v režime šport to riadenie stuhne, je presné a musím povedať, že fakt sa s tým autom celkom dobre svižnejšie jazdí. Akože tu som teraz na východnom Slovensku, boli tu vracáky, jazdilo sa s tým celkom super, taktiež aj s podvozkom ESC. Čiže riadenie nemôžem kritizovať, je to veľmi pohodlné. No a už keď sme pri riadení a spomínal som parkovanie, je tu 360 stupňová kamera s dobrou grafikou, čiže aj to parkovanie bude pre nežné pohlavie alebo teda pre ženy, si myslím, že dobre, aj ten rozhľad je výborný, takže myslím si, že parkovanie v mestských podmienkach nebude nejaké zlé. Motor sme si spomenuli, poďme sa porozprávať niečo o prevodovke. Prevodovka radi absolútne hladučko, super, nemôže mať voči nej žiadne výhrady. V režime šport sa snaží dlhšie stupne, alebo teda menšie stupne, vyššie otáčky držať, takže super. Čo sa týka štvorkoly, je tu Bon 4x4 Hatrek, dúfam, že som to dobre vyslovil. Boli sme jazdiť na takej polnej ceste do kopca, kde som minulý rok bol s UAZom. Minulý rok bolo po záplavách, takže Hyundai neviem, či by tam vyšiel. Hyundai tam teraz vyšiel. Jedinú vec som si všimol, že keď ja pridám svižnejšie do toho kopčeku alebo do kopca, tak prvé zabera predok, potom ťaha zadok. Teraz som skúšal vychádzať z takého domu, kde je tiež taký výjazd a prvé mi zabere zadok, potom zadok. Je to otázka nejakej milisekundy, ale prehrabne mi prvé predok. Samozrejme, mal som zapnuté ESP-čko, čiže je tá štvorkola taká spomalenejšia, ale nejakým spôsobom by som ju nekritizoval, pretože boli sme tu jazdiť aj po takej panelke a zase do kopca a vyšiel som, kde som potreboval, takže nie je žiaden problém. Čo sa týka štvorkoly pri rýchlejšej jazde po asfalte, tá hnacia sila je pekne v režime šport prerozdeľovaná, takže aj keď som rýchlejšou alebo väčšou rýchlosťou nabehol do vracáku a ešte pred výjazdom som fakt, že šupol plný, tak vôbec mi nejakým spôsobom nepískali gumy, ten zadok sa nesnažil ťahať von, ani ten predok, auto pekne ako keby po kolajniciach vyšlo von z tej zákruty, takže myslím si, aj pri tej agilnejšej jazde je dobre tá štvorkola spracovaná. Keď sa budeme baviť o nejakej bezpečnosti, samozrejme v rámci podvozku, nebudem to riešiť nejaký Euro NCAP alebo niečo, to sa dá naštudovať, tak riadenie, podvozok, dobre zvládnuté aj v režime normál, čiže ja sa dokážem bezpečne vyhnúť nejakej prekážke aj pri tej rýchlosti 70-80 km za hodinu, takže dokážem zamedziť ako obozretný šofér, dokážem zamedziť tej dopravnej nehode. Čo sa týka odlučnenia, Hyundai Tucson na diaľničné presuny pri rýchlosti 130-140 km za hodinu je veľmi dobre odhlučnený. No a jediná nevýhoda toho dobrého odhlučnenia je, že už som chytal mikrospánky, lebo som si pripadal jak vo vlaku pri 130-ke, je tu jemne počuť vietor, takže som zaspával, lebo je tu fakt absolútne tichučko. Čo sa týka odhlučnenia tlmičov, myslím si, že je to zvládnuté na dobrej úrovni. Pri tých
väčších nerovnostiach, ok, už je to tu počuť, ale je ten podvozok, čo sa týka komfortnosti, veľmi dobre zvládnutý. Ja idem teraz 40 a je tu absolútne ticho a je tu strašne teplo v tom aute. Čo sa týka asistenčných systémov, najčastejšie som používal adaptívny tempomat v spojení so systémom držania v jazdných pruhoch. Adapťák funguje veľmi dobre, dodržuje akurátnu vzdialenosť, čiže nemôžem ho kritizovať. Funguje, brzdí, dodržuje dobrú vzdialenosť v spojení. S držaním v jazdných pruhoch sa dá simulovať na pár sekúnd aj nejaký ten ako keby autopilot, čiže auto dokáže sa držať prúh, udržiavať rýchlosť, bezpečný odstup od vozidla, čiže úplne super. Pokiaľ mám adapťák, hodím smerovku, ďalšia výhoda je, že zbytočne ten adapťák nepribrzďuje to auto a potom zase keď sa zaradím do ľavého prúhu, potom zrýchluje. Je to všetko dobre zvládnuté a jazda s týmto systémom je taktiež dobrá. Čo by som skritizoval pri jazdných dojmoch s Tucsonom? Maximálne tak vyššiu spotrebu, teda aspoň pre mňa, pre niekoho nie. No ľudia, ja fakt nemôžem na tomto aute, čo sa týka jazdných dojmov, skoro nič kritizovať. Bravúrne, excelentne zvládnutý podvozok, hlavne to ESC-čko. Jazdil som aj na Familke bez ESC-čka. To auto sa tiež správa komfortne, ale nie až tak, ale myslím si, že aj bežný Tucson je dosť komfortne naladený. Celkom zaujímavý motor, ok, s vyššou spotrebou, to som povedal, ten mild hybrid krásne dopomáha k tým plynulým rozbehom, takže to auto je fakt pohodlné, priestranné, dobrý batožinový priestor, extrémne kvalitne spracovaný interiér, nebavme sa o prémiovom segmente, vzhľadom na triedu fakt dobre spracovaný, až sa chýta na prémiový segment. No a cena tohto testovacieho kúsku je 36 000 eur a nejaké drobné. Cena začína sa mi zdá, že od 22 000 a nejaké drobné, to je tá verzia Comfort. Najrozumnejšia voľba pre bežných ľudí, ktorí nechcú už takto luxusnejší Tucson, je výbava Family, ktorá ponúka už aj vyhrievané sedadlá, automatickú klimatizáciu, nejaké tie asistenčné systémy. Tam je aj dobrá cenová ponuka, teraz je tam nejaká akcia od Hyundaiu plus nejakých 65% na zimné pneumatiky k tomu, financovanie, blablabla, Hyundai.sk, všetko to tam majú pekne rozpísané. No a na záver testu spomeniem jednu návykovú vec, je, že na displeji sa mi zobrazuje, keď dám smerovku, mŕtvý uhol, je to dobrá vec, ale nabádalo aspoň mňa na to, aby som nepozeral do spätných zrkadiel, treba prv pozerať do spätných a potom tuto na ten mŕtvý uhol, aby som mal lepší rozhľad okolo vozidla. Ja ďakujem, že ste ma sledovali. Leto ešte nekončí, takže správajte sa zodpovedne, chráňte sa na motorkách, buďte ohľaduplní aj voči ostatným účastníkom cestnej premávky. Uvidíš, že ostatní budú ohľaduplní aj k tebe, keď ty budeš ohľaduplný. No a dneska sme videli dopravnú nehodu motocykla, kde bol motorkár oživovaný, tak ľudia, nepreceňujte svoje sily, nie ste najlepší vodič na ceste, takže správajte sa podľa svojich schopností, každý si raz pridá, ale prosím vás, robte to zodpovedne. No a najviac, najnebezpečnejší úsek na ceste je čo? Nie vracák, je to rovina, pretože každý tam nasolí. No a keď chceš na tej rovine soliť, prosím ťa, aspoň 10 krát si ju prejdi a potom tam, samozrejme, v rámci rozumu nasol. Sme na konci testu, takže maj sa, no a vidíme sa pri ďalšom teste. Čau, čau.